s ním vlastne nešli. Divné. Divné. Kde je ten nový Survivor? Aha, oni premenovali, tak to sa nevolalo ani. Trickster. To je čo? Mína. Nech je zem ľahká. Dobre. Ideme na to. Survivor. Dobre, no poďme otestovať tú mapu novú. To čo tu rozpráva? Nebudem si púšťať hudbu. Tuto potrebujem počuť niečo. Trickster Delusion Sleepless District. Poďme. Ty kokot, to je... Môj menovec. Pozri sa. Čo mne nevedel? Pozri na kempy. Mňa zaujímalo, či existuje ešte nejaký test server, kde sa dá zahrať Haddonfield, alebo tie mapy, čo vymazali. Pozri, ako má billboard urobený. Parádny. Tak mi to začína vadiť, že to je ten trickster na obrázku. Čo ti jebe? Dobre, tak idem asi na hák. Nestihnem to preskočiť, proste. Choď. Bím. Prečo mi nefunguje tá lekárnička? Čo sa... Ja sa nemôžem healovať. Toto je tá nová postava, tu som sa... Pusti. Jedna H-agenta by nás mohla prísť postaviť, kde je? Potom akože neprídu do dole, hej? Nikdy. Tu je jedna. Mám ich tam na pospas. Aha, tento. Kwon Tae-yong. Ale konečne nejaký, čo má normálny outfit, aspoň jeden. To je pohode. Stavím sa, že v každej hre teraz bude henten aspoň jeden. Pokus číslo 2. To je trickster. Celkom pohode to je mapa. To nie je zase v interiéri. Koľko to, čo bolo za skill check? No super. Dobre. Bolo.
Kokot, on sa proste kade prišiel. Dobre, beriem späť, to je blá mapa. Chápeš? Ako je to, aj to nájdeme. Presne sa pozrieť do tej, kde som. Alert to je, že keď kopne do generátora, alebo rozkope dvere, alebo neviem čo, tak ho vidím. Auru. Tie farby som zabudol zmeniť. Tak prečo ma nedal dole? Takže prečo ma nedal dole? Bože môj. Nehýlni ma. Lebo on je vytvorený hrou. Ja si myslím, ale on sa dal kúpiť asi za one, za tie diamanty, či čo to je. To je čo? Tak, keď to budem 8 rokov dávať dole, tak dúfam aspoň, že mi to... Tento čo robí na zemi? Som si ja nevšimol. On má perk nejaké spomalené healovanie, alebo čo, lebo... Strašne pomaly všetko robím. A hen som dával ako koľko dole rok. Super! To je tak jeblý dement hento. Viem, že jeden ten pôjdeme aj opraviť. Pozor. Hlavne nevie. Myslím si, že som býva namierané. No jasno. Amatér, amatér. Zasekol som sa. Zasekol som sa! Proste. Trafil si. Hen tady sa dá ísť. Koľko som nevidel. Paleta je kde? Nejaká, aha. Dobré. Ono hra tiež asi prvýkrát myslím. Aha, však ja som nehitnutý vlastne ani. Nebolo... Všade tu sú tricksterové, pozri sa, nejaký suvenír, ktorý si chcem kúpiť. Ach. Bože, to je retard, ja toto normálne chápem. Brány. Aj tak sa dá. Dobre, utekáme. Otvor to tu. Dobre. Co dá tu nastaviť? Ja to asi nechám tak všetko. Dobre. Samozrejme, zastoj tento. A dvaja dokonca. Aha, aký mám roztrhaný rukav. Zase je to on. Jasné.
Ty kokotko. Presne vedel, kam pôjdem, chápeš? Dobre, zobral. Hex. Ja. Kráva. Zas vieš, kade? Modlí sa. Dobrý deň. Mohol by do píče. No ako nečakal, že príde takto. Mohol by niečo aj opravať, nedá sa hodiť paleta. Ani druhá. Nestihol som to dať dole. To bude tým skinom, som si nenastavil ten skin, čo mám. Preto to takto dopadlo. Mám si nás červené, dám všetko červené, to je otrasné, to zelené. Milím si to. To je hľadistou mapou s prostou. Toto je strašne po piči. Tu niekedy budem mať koncert. Ja som si zabudol všimnúť, čo mi to pridalo. Alebo akú to má výhodu, toto. Žiadno. Super. Má perk, že vidí do basementu. Myslel, že to bude tiež nejaká diskotéka. Počkej, nie to prísne nejaké. To je pekne blízko vedľa seba ináč, to keby ostali tieto posledné dva, tak nedohrali. Len toho dole, potom to hýlem. Dobre, super. Blázon. Ten čo na tom aute? Vieš o mne. Ojojoj. Kde je okno? Nie je tu okno. Je. Dobre. Videl. Čakal silnejší nejaký. Nie náhodou, do piči. Koľko má tých šípov, či čo to je? Neopravíme. Lebo sa musí doniesť, že? Že sa ty 4 sme na mieste. Neblokuj ma, ty idiot! Prehral som proste, lebo mám neschopný blbý 4 do jednej miestnosti. Sme sa mohli rovno otvoriť room. Povôzdoví sa slámo isto. Spialových. Ukáž? Ale pekný sa, no. Aké má skiny? To si neviem pozrieť. Však teraz 13. resetovali ránky, čo mám byť hneď oný? Iridescent, či jak sa to volá. Strašne zlá mapa. Pre hoci ktorého. Lebo tu máš tie uzavreté priestory, predsa len tie obchodíky, regále, okná. A vieš, Blade, tak to háče? Aha. Dobre. Aha. Ty koko, tak sa pekne zle háče toto. Idem to zatiaľ, nie?
Bím! Ja to nemám už. Dobre, zoberiem toto. 36. Tri. Viem, aký perk som zabudol. Piči. Idem hneď nastaviť po tejto hre. Neviem, či už je pridaná tá mapa. Aj... To sa nedá hádzať toto. To je pičovien ten trickster. Ale pokus dobrý. Však dovtedy, kým nepochytám všetkých. Tam sa opravuje vo veľkom, ale nie na dlho. Ja som myslel, že som ju nevidel. Ty, koľko to sa nedá. Dá? Dobre, už ju mám. Nemám. Lebo paleta. To je toto. Dva ešte na haku a neboli. Totiž to. Hitnutá. Dobre. Musím sa to naučiť hrať, lebo... To je aspoň triafa toto. Čo sa tam healujeme? Ejha. Dobre, mohol som toho druhého radšej zobrať. Kokos. Nemal decisive, že? Nemal ten vyjebaný decisive však. To mi tak pomohlo, keby sú už len traja. Ale bohužiaľ. Text máme, ešte stále nenašli. No po teraz daj. Teraz daj decisive. Karava. Doplníme si zásoby. To už asi mám. Aha! Slovenskí repery. Aha. To teda. Keď sa opravuje. Koľko dáš to? To som ešte nemal, ale... Ak opravuje to vzadu, tak som piči. Taká pičovina. No čo? Šesť nábojov. Koľko som Jaku najebal. Ten isto bude opravovať hen ten posledný generátor. Fúr nie je na zemi. To je zaujímavé. Našla hex. Nie urgentne. Ty kokos, story opravila. Dobre, dobrá. Tak počkáme. Či pôjde otvárať, alebo... Jasné, je?
No, toto si tak dojebala. Alebo ja som to dojebal, lebo nemám pičoviny. Easy. Počkaj. Pozriem si toto. Tak to už áno. Je to pohoda. Zvládol som to.